Zdravím chat. Aktuálne sa nachádzam na internete. Som v posteli. Notebook mám na stoličke a ležím. To je v manku už. Začnem video, pretože som posledné 2-3 dni zabudol. A toto bude možno na začiatku bežné, ale sa do toho dostanem. To sám sebe slúbujem. Musím toto dokumentovať v celej celosti. Toto je dedikácia. Proste natáčať o 11. večer. Obetoval vám spánok, obetoval vám regeneráciu. Spolubývajúci tu je, nie? Neviem prečo. A čo sa stalo nové? Aké mám novinky? Ešte k minulom videu som zabudol zmieniť, že dôležitý komponent multimaxingu je výška. Pretože výška je tak dôležitá ako vzhľad, ako facial aesthetics. Takže nosím height booster. A tomu sa priznám verejne. Mám 186 cm, minimálne pred rokom som to mal u doktorky. To znamená, že mal by som vyrásť, keďže to bolo zo 16 na 7, zo 16 na 17, takže som určite vyrástol. A takže mám asi ešte viac ako 186. Ale nosím ešte 5 cm height boostera. Pre istotu. Pretože čím vyšší, tým lepší. Robím si srandu, to je nepravda. Tak si cez 2 metre tam už to je trade-off, proste už sa to neoplatí. Pod tými 2 metrami, tak do 190 do 2 metrov je to ideálny range. Vyzerám čopdek kokot, lebo nemám žiadny make-up, ani žiadny filter, ani žiadny nič. Lighting je tiež úplne na piču. Lebo proste to je svetlo z notebooku. To je všetko, čo mám. Počkaj, tak to by mohlo byť to svetlo silnejšie, ale ja sa potom neuvidím. Takže tak. Hlavná vec, čo som researchoval posledný týždeň, čož bude to najdôležitejšie a tá najviac radikálna zmena v mojom živote je, že researchujem peptidy. Na 100% budem píchať GHQCU, čo je preplať. Zvyšuje to produkciu kolagénu. A je to celkovo skvelý peptid s absolútne minimálnymi riskami. Tam fakt, že sú skoro žiadne risky. To má viacej benefitov jak riskov pre teba. Najväčší risk, že proste budeš mať podráždenú platiek, tu budeš jak kokot píchať strašne veľa toho. Píchanie nie je také strašne oné. Je to fakt, že malá inzulínová ihlica a ide to do tuku. Takže do brucha to proste píchaš. Možno inde, ale tam je to najľahšie. Ťažko sa mi dýcha, pretože ležím si na bruchu. A ťažko sa mi kvôli tomu rozpráva. Toto som chcel spraviť aj posledné 2 dni, ale som sa to nejako vyjebal. Až dneska som získal túto motiváciu na toto video. Dobre, späť k tým peptídom. Najdôležitejší vedľa GHQCU bude melatonin 2. To je MT2 skrátenie. Nájdete pod tým názvom väčšinou. Ten zvyšuje pigmentáciu, ale že neskutočne násobne. Raz pôjdeš do solárka na 30 minút a si úplne černoch. Ale nie černoch, ale pôjdeš proste vyzerať dobre. To je proste taký naturálny, krásny ten. Nebudeš proste biely, jak je úplný kokot. Chápeš? To je tiež veľmi dobrý peptid. Ten mal niečo viacej riskov. Bude ti náhodne stať penis. Nepichaj ho večer, lebo budeš mať zlé sny. A keď vôbec sa spíš. A zvyšuje ti to libido, no. Čo je asi výhoda. Ak máš erektálnu dysfunkciu. Dobre, ďalší peptid, na ktorom zmyšľam, je IGF-1LR3, čož je growth hormón obohatený o tú LR3, čož mu zvyšuje half-life, takže je potentnejší growth hormón. Je to tak silné, že to musíš cyklovať mesiac on, mesiac off, minimálne teda. A nemá to až tak veľa riskov. Najväčší risk je to, že musíš proste so sebou brať cukor alebo nejaké glukózové tabletky, proste juice. A keď sa ti začne motať hlava, proste získať ten cukor späť do tela. Lebo tam je risk hyperglykémia, ak som to dobre povedal. Že budeš mať proste nízky cukor a odpadneš. Peptidy sú fakt dobrá vec.
A úplne chápem, prečo nie sú viac populárne, pretože je s tým strašne veľa jebania sa. Nie, že len to, že sú to research chemicals, takže ťažko ich zohnať. Ťažko nájsť verifikovaného plagia. Ale ešte keď to príde ti to v prášku, to musíš s bakteriálnou vodou zmiešať. Nemôžeš to zmiešať ako viacej na dávku. Nemôžeš to zmiešať, urobiť z toho dávku väčšiu ako tam 30 dní, pretože po 30 dňoch sa ti tie peptidy v chladničke začnú kaziť. Ťažko sa mi správa. Po 30 dňoch sa ti proste tie peptidy skazia. Aj keď sú v chladničke. Takže ty ich musíš rozdeliť na 30-dňové dávky a zmraziť. Tie ostatné, ktoré nepoužívaš. Toto budeme robiť napríklad z GHQCU, pretože im to posielajú minimálne v 50 mg v balniach. A ty keď pricháš 300 mcg denne, tak to nestíhaš proste spotrebovať celé. Dobre, toto bude fakt, že 8 minút a vypínam toho. Na pič sa mi rozpráva. Je zrejme úplný kokot. A dobre, ďalší peptid, na ktorým som rozmýšľal, ale už sa mi zmenili plány, pretože plug, s ktorým som počítal, nie je to plug, je tá stránka, som zistil, že je úplne trošku scam, takže budem musieť objednovať z inej. A z tej stránky je to drahšie. Rozmýšľal som nad BPC 157 a TB 500. Či už sú oboje regeneračné peptidy pre regeneráciu tvojich svalov a zlepšujú recovery. Takže som usudzoval, že pôjdem na to IGF, na growth hormone, na ktorom ti proste budú žať svaly ako kokot, lebo tam bude proste nutričná redistribúcia, že viacej nutrientov, čo máš v žalúdku, ti pôjde proste do svalov. To robí aj inzulín, ale inzulín je nebezpečnejší, kvôli tomu, že si vyvoláš cukrovku, kvôli inzulínovej tolerancii. Growth hormón je v tomto bezpečnejší. A hlavne, keď ho prestaneš brať, tak si tie svaly ostanú, na rozdiel od napríklad testiaku alebo iných steroidov. Čiže jediná vec, prečo neberiem steroidy. Lebo nechcem píchať navždy, lebo by som chcel mať raz deti, logicky. Akože, asi by sa to dalo obísť, ale fakt nechcem píchať testiak navždy. Keď by sa mi to asi zišlo, lebo testiak zvyšuje bone density, ale je šanca, že ti aj zároveň zavrie tie dosky na rastenie. Takže to je taká dvojsečná sekera. Ja som skončil. Budem byť do nohy? Nie. To fakt nejdem robiť. Nie? S tými regeneračnými peptidami. Takže som usudzoval, že keď budem brať to IGF mesiac, takže do toho si dám ešte tieto regeneračné peptidy. Nech môžem častejšie a viac agresívnejšie cvičiť zo zlyhania. Moje telo to stihne zregenerovať. Ten mesiac sa absolútne rozbijem, naberiem 2-3 kg čistých svalov a potom dám deload, aby som neumrel. Lebo TB500 proste zlepšuje recovery tých svalov, krvenie, prekrvovanie a tak a všetko proste. A IGF sa postará o to, aby viacej nutrientov do toho išlo. Takže aby rástli reálne. Len zistil som, že to je trochu drahšie. Hlavne TB500 je strašne drahé. Musíš toho píchať veľa a často. Preto to je drahé. Takisto je BPC 157, ale to je najlepšie pri zraneniach. To je strašne dobré. Ja žiadne zranenia nemám našťastie, ale zároveň zlepšuje aj plať. Takže by som to bral ako tak, aby to sa harmonizovalo zároveň s tým GHCčko. Som zabudol tým mená, ja už pomoc pozde večer. GHQCU, presne tam. Aby to bolo proste v symbolize. Rozmýšľal som, že akože za každý deň, čo zabudnem, tak od tých 8 minút pridám do ďalšieho dňa, alebo koľko som povedal 10, že to budem robiť, ale fakt na to jebem, fakt na to ja mám. Mne dochádza už teraz dých a sme na 9 minútach. Ešte niečo, čo by som chcel povedať. No, tento víkend asi tiež nebudú videá, keďže po mne chodne príde priateľka. Čože ja piču. Povedal som každý deň voľného času. Mám fakt veľa voľného času, ale pred ňou to si sa nedokážem schovať. O týchto videách fakt nikto nemôže vedieť.
akože ani žiadny kamarát, ani najbližší kamarát, ani moja priateľka. Mám priateľku, ak sa nevedeli. Asi dvoch, môžem to povedať. Dve, kedy toto uvidí prvý človek. To veci si deje, keď chodí ono po mesiaci. Alebo nie, Urbex, áno. Tí ľudia, čo robia Urbex, tak sa bude cítiť ten prvý človek, čo uvidí tieto videá. To sú proste staré videá, kde nejaký chalan japuje, ktorý to dokázal. To je ten prístup. Počkaj, ukážem vám moju izbu. Není to vidno asi. Není to vidno. Pieče. Toto mám, vzadu mám americkú vlajku, tuto hore mám fotku Trumpa a toto je vietnamská vlajka, tu je vidno. Je mi to vidno biceps. Jasné. Dneska som mi fakt po piči cvičil. Bolo to kvôli tomu, že som mal fakt veľa kofeínu. Ten kofeín je presne jediný dôvod, prečo sa mi chce točiť toto video. Ale nie, to som asi dal ear rape. Som povedal to slovo na R. Už asi nemám čo múdreho povedať. Takže majte sa pekne. A ty človek, ty máš môj rešpekt. Fakt, že celý môj rešpekt. Nie som kresťan, som agnostik. Takže ak by ste to chceli vedieť, tak som agnostik. Možno to istá, ale vec je agnostik. Lebo kto proste vie? Nikto nevie. Vidíte to z okna? Toto? Tieto jazvy všetky? Tu červenkanosť? Presne preto potrebujem GHQCU. Ešte som si nebol research, že môžem prestať za svojou skincare, že to bude zbytočné. Alebo nie. No asi neprestám. No prečo nie? Ale fakt chcem aj ten growth hormón. Lebo chcem byť masívny. Dobre, to už som dojebal, už som to moc milkoval, už som malý. Počkaj, ukážem vám niečo? Počkaj, ukážem vám moje fotky. Čo som dneska cvičil. Moju fotku, počkaj, tak dám jazd na max. Beriem späť, dám jazd na minimum. Vidíš to? To som ja. Vyzerám, že cvičím. Vyzerám, že? Low-key. Vyzerám, že cvičím. Počkaj, mám tu možno ešte nejakú. Ja ešte k tým peptídom. Je s tým strašne veľa jebania, takže chápem, prečo to ľudia nerobia. Lebo to nie je iba o to, že miešať, kúpiť, nájsť, verifikovať, či je to reálne, či tam nepíchaš skurvený olovo do seba, aby si priotravil mozog a skapal. Tam to musíš chladiť celý čas. A ja ešte, ak cestujem z Intráku naspäť domov, a musím si to chladiť na izbe, lebo to asi nebudem dávať do spoločnej chladničky. Ja si musím kúpiť prenosnú chladničku, powerbanku pre ňu, na izbe si ju budem zo zastrešky zapájať, iba na peptidy. Tá chladnička bude o veľkosti monstru. A samozrejme ihlice, potom ešte druhé ihlice, s ktorými budeš mixovať, potom sterilizačné swipy alkoholové, potom ešte prázdne vials, do ktorých budem neprelievať, ale ihlicami brať to GHK a rozdielovať. Možno to natočím na video. A ak budem mať voľný čas, alebo nebudem to robiť s kamarátmi, tak to natočím. A je si tým strašne malé jebanie proste. A za každým, keď nejakú ihlicu použiješ, musíš ju vyhodiť. Lebo všetko musí byť, že absolútne sterilné 100%. To je v piči. No proste, chápeš. A všetko musí byť proste presne odmerané, vypočítané dopredu. Ešte aj koľko budeš pichať iu. To je v piči. Minút. To je tak akurát. Robím to tradíciou, že budeme hovoriť sláva Ukrajine na konci každého videa. Ešte som ani neoholený. To je v piči. Dobre. Cez víkend dostanem schválenie od priateľky, či môžem vôbec tieto peptidy píchať.
Špiču. Ak hej, tak budúci týždeň objednám z Amazonu chladničku a iné veci. Ak to príde ešte v ten týždeň, tak potom ten budúci už objednám tie peptidy. Takže to je nejaký dvojtýždňový timeframe. Dovtedy to musím úplne že vyperfektovať ten stack. Posledný týždeň som sa s tým jebal bez piče. Posledný týždeň v kuse som proste researchoval, promotoval AI-ko. Cez Grokka som to inak robil, lebo on je menej regulovaný. On je viacej proste blackpilled. Ti proste pomôže s tým češ. To je inak akože pozujem pre miniatúru. Majte sa.